Táliani sú väčší zapredanci, Hej. čiže oni si to pekne odohrajú. No, počkaj. A koľko on dostáva? Teraz, čo som čítal, 360 000 eur týždenne, ale bez bonusov, hej, zas. A ty už si tak najamal a sme si zvykli. Áno. A si zober, že ten chlapec má 18 rokov. A nebojíš sa toho, že by jeho kariéra mohla skončiť skôr, jak začala? Prečo potom na party má zakázané telefóny používať? Zápas zápasov, slávne El Clásico je tu už o pár dní a my pokračujeme v našej tradícii. Sledujete a počúvate samozrejme zadarmo ďalšiu epizódu Ticket podcastu. Volám sa Branko Cáp a v štúdiu vítam dvoch amigos. Ten prvý za Los Blancos, Filip Chávez, ahoj. Hola, pendejos. A potom senior Tomáčo. Viva Katalúňa. Senior Bebetu. Sedí ti to pekne, no áno. A potom všetci Katalánci. No počkaj, a Messi na chrbte, hej? A Messi, samozrejme, oldschoolový najstarší dres, aký mám, som zobral. Ale ty vždy dobre vyzeráš, aj teraz vyzeráš dobre. Ďakujem ti za toto, ja vždy rozmýšľam, že ak ty vieš úžasne začínať. Vieš, že, proste, že to si tieto formulky natrenuješ. Nemám žiadne. Je to fantastické. Vieš, niekto dobre začína, niekto dobre končí. Vieš, takto je. Takže... Podľa mňa aj dnes to musí dobre skončiť. My sme ešte len na začiatku. Téma, chlapci, je jasná. Vy ste obaja načančaní. To hovoríme tým, ktorí nás počúvajú, aby prišli zadarmo na Jojplay sa pozrieť. Bielý, Blaugranas. Ja som rozhodca taký neutrálny v čiernom, aby ste sa mohli vyhovárať na rozhodcu potom. Lebo to robia aj Barcelona, aj Real Madrid sa vyhovárajú štúr na rozhodcov. Je to pravda? Nič nové. No ale tuto u nich, akože teraz, veď Flík dostal červenú, posledný zápas, a však ten rozhodca, však on je spätý s fanklubom Realu. Rozumieš? To je absolútna tendenčná záležitosť. A toto by sme mali hneď v úvode takto šokujúco začať. Čiže že je to vždy proti nám. A pán Negreira je kto? No počkaj, no tak, ale oni sa odvolali. Hansi Flick bude na lavičke v Reále Madrid, alebo nebude v súboji? Ja si myslím, že nebude. El Clásico nebude asi, že? Ja si myslím, že nebude. Čiže to je, akože už toto je oslabenie, a to oslabenie vzniklo tradične takými nenápadnými nitkami priesvitnými, ktoré nevidíme, ale my Katalánci ich vidíme. Iba Tomáčo a Katalánci ich vidia. To normálne, to by písali chalani, že toto je jasné. Tomáčo, naposledy si tu bol 7. mája, ja to mám poznačené. A to sa udiala taká vec, že o 2-3 dní na to sa hralo El Clásico, hej? A vyhrali. Barsa vyhrala 4-3. 4-3. To bol dobrý zápas, no. Ale, aby som si tuto do kolegu rýpol, takto pred rokom sa tiež hralo El Clásico, ktoré skončilo 0-4. Real Madrid, Barcelona 0-4. Áno, takto si ich Barca pred rokom na trelák, na chlebík. Hneď hlavou. No, po rokoch ste sa dočkali, no. To bolo... Real Madrid by mal konečne uznať, že veľ klasiku sa mu proti Barcelone nedarí. Minulý rok sa odkedy sem nedarilo. chodím, tak vždy vyhráme. Aha. No, a teraz sa to poruší. Áno? No jasné. Dobre, budeme tipovať El Clásico, aj Holandskú ligu, aj bonus si dáme. Slovan na tiket. Ale chlapci, tak poďme najprv k tým našim klubom, teda vašim. Ja som taký neutrálny dnes. Aká je nálada, aká je situácia v La Lige ako takej. Poprosíme réžiu aj o prvú ukážku, pretože stala sa nám taká vec v posledných dňoch, že veľký zápas, ktorý mal byť v zahraničí, sa napokon neuskutoční. A to je novinka z týchto dní. Hej? To znamená súboj Barcelona versus Villarreal sa mal hrať na Miami. Čo si vy o tom myslíte? Je to správne rozhodnutie? Ako správne rozhodnutie je, že tam nebude ten duel, lebo nám sa to určite nepáči, aby sme odchádzali zo Španielska niekde hrať, preto, a neviem prečo, že je to podpora, že budú MS, alebo Major League Soccer, alebo kvôli čomu, vieš, a ide tam o prachy, a hlavne sa mi nepáči, že s klubmi to nikto nekonzultoval. Vieš, tak to bolo. Že nikto im nepovedal, že vy chcete ísť tam, a keby sa ich opýtali, že oni určite by protirečili. Je to možné, nikto s tým není z herného sveta OK, a za takýmito vecami vždy hľadajme peniaze, takže je to určite o tom. Napokon aj Laporta povedal, že vlastne aj Villarreal, aj Barcelona by z toho zápasu zarobili podstatne viac, ako keby sa hral vo Villarreale, takže jednoznačne šlo peniaze a určite sa tam trošku robí ten koberček pred tými majstrovstvami sveta v Amerike, aby to tam oživili ešte aj v Miami. Bez nás, áno, také zvláštne rozhodnutie, ale nie len La Liga, aj Taliani majú podobný nápad v úvodzovkách. Áno, a tam sa to
ešte nezrušilo. Ale Taliani sú väčší zapredanci. Hej. Čiže oni si to pekne odohrajú. No počkaj, Masaračo, AC Milano, Como v austrálskom Perte. To je, že úplne šialené. A taký krásny zápas, to by som si ináč pozrel. Reálne, v Taliansku, v Come. Ideál. No tak poďme k tým udalostiam, čo sa udialo teraz za posledné dni. Konkrétne Barcelona, čo tam máme, aké novinky? Poďme do Barcelony. No De Jong na prekvapenie pretrval všetky tie ťažké chvíle Barcelony ekonomické, kedy odpadávali všetci hráči, ako Messi, Umtiti a tak De Jong to prežil s najväčším platom v La Lige a dočkal sa predĺženia. Tak čo na to hovoríš? Si rád? Je to pre teba hráč, bez ktorého si nevieš predstaviť základ? Zaslúži si také prachy? Je to kvalitný hráč a ja som rád, že tam je. Má on takéto katalánske srdce, že je tam tá stopa ešte, vieš, že proste holandská stopa od Johana Cruyffa stále ide a ja to na ňom niekedy vidím, že on to má v sebe. Dokonca aj má také veci, ako nebojí Johan. Nie je až také geniálne, ale ja som rád za toho hráča. Pre mňa je ono OK. A vieš čo, že s tebou súhlasím, že je tam taká holandská nostalgia? Je tam, že máš to tam, vieš, že tam oni boli tí Holanďania, ale tento ešte predsa hráva v strede pola a že vidíš to tam. Proste. Je také srdiečko. No predĺžil kontrakt do roku 29, asi trošku znížil z platových požiadaviek, lebo už nie je najlepšie platený hráč, ale je 7. A koľko on dostáva? Teraz, čo som čítal, 360 000 eur týždenne, ale bez bonusov, hej, zase. Aby niečo si ja našetril. Hneď ide vnútorná kalkulačka, ide, že ten mesačný plat. Je to okolo nejakých 17 miliónov, alebo tak, 19 miliónov ročne. Not bad, ne? No, dá sa, bez bonusov. Ale máme tu aj iného Jamala, ktorý zarába ešte viac a bude zarábať ešte viac, ak zostane v Barcelone. Určite áno. Ten je akože momentálne v La Lige na 8. mieste, hneď za De Jongom, ale ten zarába za iné veci z marketingu a zo všetkých týchto vecí, takže určite zarobí viac, jak jeho kolega. Takže Jamal je na 8. mieste, pripomína najlepšie platenie teraz Kylian. Druhý je tam taký zaujímavý Alaba, ten prišiel zadarmo, takže to sa dá pochopiť, ten pôjde po sezóne preč. A uvidíme, čo s Viniciusom. Takže podľa kapológie je to takto. No ale Jamal tam má viac problémov. Nie je to len plat, ale tieto jeho všelijaké excesy scénky. Teraz trošku stíchlo, teraz už zasa začala sezóna, takže hrá dobre, stále hrá dobre, ale nebojíš sa toho, že by jeho kariéra mohla skončiť skôr, jak začala? Podľa mňa by ho mali trošku strážiť, ale neviem, či sa obklopuje on tými správnymi ľuďmi, lebo my všetci zabúdame na to, že my už ho tak sledujeme už aj druhú sezónu, vieš, a ty už si tak na Jamala sme si zvykli. Áno. A si zober, že ten chlapec má 18 rokov. Že to je brutálne, že pamätáme si, čo sme my vyvádzali 18 ročne, aké prúsery, a on má v podstate pre neho neobmedzený budget a on môže kvázi urobiť čokoľvek. Ešte aj vie, že vždy mu to všetci prepáčia, lebo je to pre mňa úplne najväčší talent, aký teraz je na ihriskách. Tak ja by som tuto bol taký opatrný. Je to ťažké z jeho pohľadu. Samozrejme, ústať tento tlak, ja sa mu nedivím, len či by ten klub s tým nemal trošku nejak viac tak máš, treba si tam najať nejakých ľudí, ktorí sa o toto starajú. No pozri, má talent od Boha a na tom sa zhodneme všetci. Je to fantastický virtuós. Na to, že má 18 rokov, už takmer všetko vyhral. Pozor, pretože chýba mu zlatá lopta sveta. No a to je, ako Španieli sú veľkí favoriti budúci rok na majstrovstvách sveta, veľkí favoriti. Takže ak by mal chalan 20 rokov a vyhral by už naozaj takmer všetko, mal by luxusné podmienky, čo sa týka platov, sponzorov a tak ďalej, tak potom áno, je tu tá otázka, že ako to ustáť, ja mu tiež nezávidím. Na druhej strane je to taký diamant marketingový po odchode Messiho pre Barcelonu, že tá sa ho bude držať proste. Jamal má obrovský potenciál. 400 miliónov prišla nejaká ponuka momentálne, hej, od Paris Saint-Germain, dobre hovorím? Alebo od Saudi? Môže byť, ale tam sú len dve možnosti. Ale ja si nemyslím, že áno, potom už len ten arabský svet, ale ja si nemyslím, že tam sa že on niekedy vôbec by odišiel z Barcelony. Možno na staré kolena, jak Messi. Vieš, že to je proste katalánska výchova, La Masia, proste tam je to srdiečko a to bude stále tak. Ale viete, čo som si všimol, chlapci, ešte jednu vec na ňom, ja neviem, či je to pravda, ale aspoň takto komunikuje, že on je taký móda, hudba, všetko, frajerky, dobre, chápeme, ale povedal vetu, ja som sa alkoholu nikdy nedotkol. Túto reláciu vám prináša Typozbet.
Športové stávky od Typosu. Má na to svoje nejaké dôvody asi, vraj. Super rozhodnutie. Tam aj viera je, áno. Áno. Tak zatiaľ, ak boli prúsery, tak asi ich robil s triezvou hlavou. Áno. A prečo potom na party má zakázané telefóny používať? Tak lebo tam má kamarátov, ktorí vystrájajú. A kamarátky. Kamaráti robia. Kamarátky. Kamarátky taky rádky. Pozor na to. Toto je dôležitý výrok. To sú najlepšie takéto, nie? Čo? Áno. Ako to je s tvojím voľným časom? Kde chodíš? Pochvál sa. Na jogu či na pilates chodíš? Áno, ja po tom, čo som prežil tých posledných 25 rokov, tak adrenalínov, že zjazdové lyžovanie, krkolomné veci vo futbale, tak ja mám každý pondelok jogu a naučila ma moja joginka dýchať. Je to fantastické, odporúčam. Hlavne, keď máte cvičiteľku jogy. Ty zvládneš byť... sympatická. A som ticho. Ja už si to predstavujem, ale ty zvládneš akože na joge byť hodinu ticho? No, sú tam teraz problémy, lebo už som sa tak trošku udomácnil a už začínam také joky dávať. Hovorila mi, že to nie, že to... Narušuje trošku. To mi dýchaš? Ale je taký prekrmený, nie? Sa mi zdá. Som úplne iný, všimate si to? Vyzeráš zdravo. Ešte som sa ani nevytočil, ešte nebola téma Vinicius Junior. Šertovku červenú z toho. No dobre, poďme na Rashforda, ďalší veľký fiťus v útoku Barcelony. Spokojný s ním Tomáčo? Ja by som chcel vedieť, že čo teda z Manchesteri hovoria o tom, že on teraz má fantastické čísla. Však on dal veľa gólov v Lige majstrov a dôležitých. A že čo oni na ňo hovoria, akože on keď začal hrať, tak mne sa až tak nepáčil. A ja som sa bál, že či ten vírus tých kvázi neúspechov, aj keď teraz to už aktuálne neplatí, že Manchester aj vyhral v lige, že ho nepreniesie na Barcelonu. Vieš, že či to nechytia. Vieš, nie je to chytlavé, ale zlepšil sa a on má, ten chlapec od mladá sme ho sledovali, že on brutálny talent. A teraz sa mi páči. Má proste, on je typovo zase holandská stopa, Patrick Kluivert. Typovo vie, že tiež je vysoký, má dobrú postavu a je taký jemnučký, elegantný a pritom pružný. A to sa mne páči, že proste on má také veci, že nemá to každý hráč. Ako, teraz sa mi už tej koncepcii páči, na začiatku to bolo kostrbaté. On je hlavne taký výbušný a je rýchly strašne a to možno tej Barcelone trošku chýbalo, čiže celkom dobre tam zapadá. Ja som videl asi 2 zápasy a mne sa akože celkom páči. No aj mne a ten, vieš, ja som... Chvíľku to trvá, kým ti to tak sadne. Však. No. To sme sa koľko takto rozprávali o Lewandowskom. Jedni sú, že nie, ja hovorím, že áno. Keď dávaš góly a ti to sype, a k tej tvojej otázke, ako to berú asi v Manchesteri, ja si myslím, že tam si už zvykli. Vieš, na týchto hráčov, ktorí odídu z klubu a zrazu sa im darí a zrazu žiaria. Mali sme to tu presne minulý týždeň, riešili sme Manchester United a tie odchody, že jednou vetou, každý, kto odišiel, sa mu darí a je úspešný. Čiže vieme, kde je chyba. Áno, vieme, kde je chyba. Obráťme list, poďme na ďalšie témy. Poprosíme réžiu o ďalšiu ukážku, čo tam máme, alebo koho tam máme. Spomínal si, áno, tak v strede vidíme ten zápas, ktorý je odvolaný, Villarreal versus Barcelona, AC Milano, Como, zatiaľ s otáznikom. Ale poďme ešte k Pedrimu. Našli sme takú fotku špeciálnu, že on má nielen špeciálny talent, ale aj špeciálne kopačky, ktoré sa nevolajú Pedri, alebo Predri, alebo ako to tam je, hej? Hej, to sú Adidas Predátorky. Áno, ale sú to Predri, hej? A sú to Predri, no. Hej. A on tam má ešte na pete nejaký banánik, šupku z banánu, že to je nejaké jeho spoznávacie emoji. Ale to ty tam vidíš? Hej. Máš také dobré oči? No. Tuto to nevidím, videl som viac fotiek, hej? Aha, dobre, že to už som myslel, že naozaj, že oftalmológia bola... Ale on je taký sympatický chalan, že je na trávniku taký nenápadný, niečo ako Iniesta. A potom on je perfektný. Potom má takéto vecičky. On je úplne náš najlepší hráč. Čo my máme. Áno, že pokračovateľ legendárneho Andresa. A si všimni, keď on ide dole, tak Pedri a sa kláňajú, vieš, že oni mu vzdávajú veľký hold. Že Katalánci to vidia. Fakt, nenápadný hráč a tiež aj boli všelijaké ankety a kde bol on, vieš, že neviem, či nebol, že zlatá lopta, že 11. Rozumieš? A to je akože že potom ako toto robí. Vieš, nedocenený, lebo ty ho vlastne nevidíš a on ti všetku tú špinavú robotu porobí. Bez neho si nič. No máme tam ešte iné meno a síce Florian Wirtz, veľký nemecký talent, ktorý je momentálne v Liverpoole, ale to je otázka na fanúšikov Los Blancos, či teda sa môže vrátiť pod krídla Xabiho Alonza, s ktorým teda hral v Leverkusene alebo spolupracoval, pretože sa mu nedarí a klebety sú, že možno dostane taký záchranný padák v dobrom slova zmysle a vymení Liverpool za Real Madrid. Vieš si to predstaviť?
Vo futbale si vieme všetko predstaviť. Ja si myslím, že to absolútne nehrozí. Liverpool nedal za hráča 130 miliónov preto, aby ho po sezóne púšťal, ja neviem, za 80 do Realu. To je úplne nezmysel. Ja nemám rád takéto veci, keď hráča odsudzujú po 2 mesiacoch, keď zmení ligu. Ten chalan sa môže v januári, februári chytiť aj so Salahom a Liverpool je zrazu úplne iný klub, jak je teraz. Takže aby som ho hodnotil po sezóne. Ja som čítal také veci, presne začnú tie špekulácie, že Šabi sa už vypytoval, neho viac monitorujú a že sú v kontakte. No, vo futbale je možno všetko. Ja tam nevidím pre ňoho priestor. My tam máme Ardu, máme tam Bellinghama, tlačí sa nám tam Nikopas z Koma, čiže na tej pozícii vôbec my nepotrebujeme posilniť. A myslíš si, že by z Manchesteru City sa tam mohol vrátiť, myslím, do La Ligy ako takej Rodri? To by bolo krásne, no tam nám ten hráč chýba, no. To si vieme predstaviť všetci. Ukradli ste nám krásne Zubimendyho, ten hrá fantasticky, aj včera som si ho užil proti Atletiku. Takže tam ten priestor je, ale o tom sme sa už bavili, to je mačka vo vreci. My nevieme, aký sa Rodri vráti. Takže a Florian chudák, normálne mi toho hráča je ľúto. Oni ho v Anglicku... On nehrá zle, on len nedokončuje tie ofenzívne veci. On má veľmi pekne, on aj urobí dobrú vec, ale potom... Nie je to on. Proste nie je to, čo bolo minulú sezónu, vieš. A chudáka ho volajú v Anglicku už Flopian Wirtz, ako flop. Nepáči sa mi to, nemám to rád. Ja si myslím, že on sa tam ešte chytí. No. Poďme na ďalší slajd. Máme tam, si myslím, Roberta Lewandowského. A to nie je žiadna tajnosť, že pravdepodobne bude končiť v Barcelone, že mu teda, neviem, či končí zmluva, alebo mu neponúknú novú. 26. Inými slovami, ak nie Lewandowski, tak kto? A teraz bulvár prináša rôzne mená. Bude to z Atletika Madrid Alvarez, bude to Harry Kane, bude to dokonca Erling Haaland, aj také čítame. Koho si tam vieš predstaviť? Tak ja určite z Atletika Madrid Alvareza. On je extrémny. Ten je perfektný, on proste dáva veľa gólov a dáva ich z rôznych pozícií. Trošku horšie kope penalty, na tom sa dá popracovať, máme ešte rok. Tak toho by som ja chcel. Hej, v madridskom derby bol ako úžasný a neviem, či tam nedal 2 góly, alebo bol všade. Akurát tam je extrémny problém. Tiež za ňoho dalo Atletico 100 mega. To oni ho neporedajú pod 150, neoplatí sa im, to je to mladý hráč, ťahá im to tam. Čiže a kde na to Barcelona zobere? Asi musia na ňo zase počkať. To je jedna vec. A druhá vec, neprišiel on teraz v podstate pred rokom a pol do Atletika Madrid, podľa mňa, aby rovno išiel do Barcelony. Aj keby chcel ostať v tej La Lige, beriem, ale on ako Argentínčan, je mu to argentínsko-latinsko-americké prostredie v Atletiku Madrid sedí. Určite. A to bojovné, on je tiež taký bojovník. Hlavne trénera, ktorý je signifikantný charakteristicky pre ten klub, takže to už je, vieš, taká pečať. A stáva to na ňom, stále vraví, že to je jeho najtalentovanejší hráč, proste je to tá super tak povedz ešte, aké meno by si miesto Lewandowského potom vedel predstaviť. Hodíme ti Harry Kane? Asi. Môj klub číslo 2 je Bayern. Ako Harry Kane, ja som ho nikdy nejak neuznával, ale on má fantastické čísla. On dal takú tú šajtlu, čo trafil, takú tú parabolu. Tak to je taký gól, že to majú veľký strelci. A všimnite si, chlapci, jednu vec ešte, že Harry Kane je naozaj pán hráč a ešte, čo mu naozaj funguje, to zdravie, že on je výkonný, na ňo je spolach. On má málo injuries, akože on je veľmi, veľmi efektívny. A či by nám to povedal, tak 3 roky dozadu. Ale hej. Ja som Harry Kanea vždy akože veľmi, veľmi uznával. Veľmi. Otázka, či sa nevráti naspäť do Anglicka, do Tottenhamu. Ja si myslím, že určite áno. Ja skôr vidím na United. Ale na jednu sezónu by mohol skúsiť. On tam potrebuje ešte toho Shearera klepnúť, vieš. Má to na dostrel. Rekord. Prečo by to neurobil? V Bayerne si vyhrá všetko. Obranu treba v Barcelone riešiť. Áno, lebo to som tu už viackrát rozobral. Nechápal som cez leto, že ste si nechali ujsť zadarmo do Saudskej ligy najlepšieho, najskúsenejšieho stopera. Hráte teda v základe s Garciom alebo s Arauchom, potom je tam Kubarsi. A Kubarsi bol podľa mňa oveľa lepší, keď bol s tým Inigom, že niečo od neho zberal. Ja si myslím, a nie som sám, že Barcelona to môže doplatiť na tú obranu v tejto sezóne. Vieš, čo ti na to poviem? Tam kohokoľvek z La Masii vyťahneš. Si videl teraz 17-ročný filipínske korene? Áno, to je ten. Ako je Dro Fernández. Naučíme sa to postupne, to meno. To je úžasné, že proste stále takéto drahokami ťaháš. To reál nikdy nevyťahol, si kúpi.
Ťahá môj milý, lebo my nemáme na to čas. Toto závidím Barcelone. Ona nemá peniaze na to kupovať si hráčov, čiže musí robiť takéto veci. Tá filozofia je úplne najlepšia na svete, že to generuje stále a to je... Filozofia. To sa dá aj študovať. To keby normálne, máte ja mám kamaráta, čo to študuje. Vieš? Keby máte peniaze, tak na tú filozofiu není priestor, lebo by tam chodili najlepší hráči a tí talenti by hrali vo Villarreale. Toto je dlhodobé, to je perpetuum mobile. To stále budeš generovať nových. Uvidíš, keď už s Brankom budeme takí dôchodcovia, tak stále sa budeme rozprávať o nových hráčoch. Že pamätáš si, ako som pred 20 rokmi hovoril? Stále bude. Ale to bude už o 2 roky, my ideme na dôchodok pomaly, ja sa tak niekedy cítim. Ale poďme ešte k tej Barcelone povedať pozitívnu správu, lebo a poprosím réžiu o ďalší slajd, lebo zmluvu podpísala novú zo Spotify, to treba povedať. Predĺžili do roku 2030, áno. Ich veľkým parťákom na toto El Clásico, o ktorom hovoríme cez víkend, v nedeľu bude momentálne Ed Sheeran. Krása, luxus, sedačky, ani kvapka. My máme pekné. No vyhráte... No, to začeká. Ja žijem s umelkyňou, zarábam peniaze a ja stále nemám, ani neodkladám, lebo všetko ona pomíňa, tak to je Barcelona. Jude Bellingham bude predaný za zhruba 180 miliónov a po sezóne prekvapujúco odíde z Realu Madrid. Hovoríme, už vyhrá niečo s Arsenalom? Zajtra to vyhrá, je taká otázka. Zajtra vyhrá. Že vieš, lebo sú také anekdoty, že Arsenal, že to je ten tým, čo nič nevyhrá. Prosím vás, deti a mladí, kde je kamera? Tuto? Nebuďte ako Vinicius Junior. Túto reláciu vám prináša Typos Bet. Športové stávky od Typosu.